Chcela sa trošku ísť rýchlo k prednáške, takže len tak veľmi stručne zopakujem. Brali sme funkcie, mali sme tu nejaký príklad využitia funkcie, kde sme napísali funkciu na výpočet vzdialenosti dvoch bodov v rovine. Takže funkcia vyzerá nejak takto, má nejaké meno, to sme nazvali dist od anglického distance, takže dobre je dať meno dať nejaké zmysluplné, ktoré súvisí s tým, čo tá funkcia robí. Potom predtým ešte je napísaný návratový typ, že akú hodnotu ona počíta a vracia, tá vzdialenosť je reálne číslo, takže návratový typ je túto double, môže tam byť int a môže tam byť aj špeciálny typ void, ktorý znamená, že tá funkcia vlastne nevracia žiadnu hodnotu, len robí nejaký výpis alebo niečo podobné. No a potom v zátvorke za menom funkcie nastávajú tzv. Argumenty, čo sú akési vstupy, ktoré tej funkcii posielame. A v tomto prípade máme 4 argumenty x1, y1, x2, y2 a tieto všetky, každý má svoj typ, ktorý je tento v prípade double, takže to sú tie súradnice bodov. No a potom nasleduje zložená zátvorka, začiatok a koniec zloženej zátvorky a medzi týmito zloženými zátvorkami môžeme mať hociaký akoby kus programu, môžu tam byť cykly, podmienky, premenné, čokoľvek. No ale niekde by tam mal byť nejaký príkaz return, ktorým vraciame tú samotnú hodnotu, ktorú sme spočítali. Tak v tomto prípade vlastne to má len jeden príkaz priamo v tom return, napíšeme ten výraz s tou hodnotou, ale mohli by sme tam aj vo viacerých krokoch tú hodnotu nejako počítať a potom nakoniec dáme return, ktorý ju vráti. A pokiaľ funkcia vracia typ void, že vlastne nevracia hodnotu, tak tam return nemusí byť, ale môže byť. Príkaz return má aj takú vedľajší efekt, že vlastne ukončí vykonávanie funkcie, takže pokiaľ by sme chceli ukončiť vykonávanie nejakej funkcie, ktorá nič nevracia, použijeme príkaz return. Po funkcii, ktorá niečo vracia, teda hlavne sa sústreďujeme na tú hodnotu, ktorú chceme vrátiť. A potom v samotnom programe, tuto sa tá funkcia použije, takže vlastne dôvod, prečo píšeme funkcie, hlavný je, aby sme sa vyhli nejakému opakovaniu toho istého písania, toho istého kódu znovu a znovu. Takže raz si naprogramujem tento výpočet dĺžky a úsečky a potom ho tu pri výpočte obsahu trojuholníka trikrát použijem. A už len zavolám, že dist a vypíšem, že aké súradnice chcem počítať a výsledok z toho distu je vlastne leze nejaké číslo, nejaká vzdialenosť, tak to si uložím do nejakej, v tomto prípade do nejakej premennej a potom to napríklad použijem. Dobre, takže toto je také opakovanie funkcií. Hovorili sme aj o lokálnych a globálnych premenných. Vlastne aj v tomto príklade väčšinou sme doteraz mali vlastne nejaké akoby lokálne, toto funkcia main je tiež funkcia a väčšina premenných, ktoré sme mali, všetkých premenných, ktoré sme mali, boli lokálne v tej funkcii main. Tým pádom ich vidí iba main a nemohla by som ich použiť napríklad tej funkcii dist, lebo oni sú len v maine. Takisto by som si mohla do funkcie dist pridať nejaké premenné, ktoré použijem len v diste a zase tie neuvidí funkcia main. Takže tie lokálne premenné sú veľmi dobré a chceme ich používať. Môžu sa aj opakovať mená. Jedna funkcia môže mať premenu x, druhá funkcia môže mať premenu x. Sú to dva rôzne xy, každá funkcia má svoj x. Globálne premenné by boli definované mimo akejkoľvek funkcie a bolo by ich vidno vo všetkých funkciách, ktoré sú pod tou definíciou premennej. A tie veľmi nechceme používať, chceme radšej používať lokálne premenné väčšinu času, aby sme vedeli, lebo keď máme globálnu premenu, tak tu vlastne veľa funkcií môže nejak ovplyvňovať a ťažšie sa to potom študuje, že čo sa deje. No a potom sme na konci prednášky rozprávali o odovzdávaní parametrov. Ukázali sme si dva spôsoby odovzdávania parametrov. Taký bežný, ktorý bol aj v tom príklade s distom, je hodnotou, že tie parametre sa nakopírujú do tých, do akýchsi, že keď mám v zozname parametrov, v zozname vstupov funkcie, napríklad napísané double x, tak do toho vytvorí sa akási lokálna premena x a do nej sa nakopíruje nejaká hodnota, ktorú ten, kto volal tú funkciu, tam zadal. A ďalej môžem s tým x-om robiť, čo chcem a je to lokálna premena, takže nejaké zmeny, ktoré v nej urobím, sa neovplyvňa tú funkciu, napríklad main, ktorá volala. A potom druhý spôsob je referenciou, kde parameter bude nejakým novým menom pre nejakú premenu zvolajúcej funkcie. A to sa vyznačuje tým, že predmeno premennej dá menditko, takže to bude referencia. No a videli sme už aj príklad toho
vlastne volania referenciou bola funkcia mid, ktorá, to je skrátka z anglického middle, stred, ktorá počíta stred úsečky a dostane 4 parametre hodnotou, ktoré sa jej nakopírujú a ona si s nimi robí, čo chce. A to sú súradnice dvoch bodov koncových tej úsečky x1, y1, x2, y2. A ešte dostane 2 parametre odovzdávané referenciou, do ktorých vlastne nakopíruje výsledok tie súradnice stredu. A teda dôvod, prečo to tu používame, je, že keď chceme vrátiť viac ako jednu návratovú hodnotu, tak vlastne ja tu ako tú návratovú hodnotu môžem dať double a nemôžem tam dať, že dvakrát double veľmi ľahko. Takže dám návratovú hodnotu void, že nebudem vrácať nič a to, čo chcem vrátiť, vlastne nakopírujem do týchto parametrov odovzdávaných referenciou. Takže tuto v funkcii main volám tú funkciu mid, pošlem hodnoty štyroch týchto premenných, ale mohla by som tu kľudne namiesto tých prvých štyroch čísel dať aj nejaké konštanty, že by som chcela spočítať stred úsečky 0011, tak by som tu napísala číselko 0011. Ale na tie posledné parametre nemôžem dať len také nejaké číselko, tam musím dať naozaj nejakú premennú. Tu mám premenné mx a my typu double a do tých mx a my mi tá funkcia mid uloží výsledok. Tu sa volajú inak, tu sa volajú xm a ym a toto xm je iné meno pre toto mx z funkcie main. Takže keď sa tu niečo uloží, tak sa to prejaví na tej premennej mx a vlastne ten výsledok, ktorý mi tam ten mid uloží, tak ja vypíšem potom tu v poslednom riadku funkcie main. Takže týmto sme končili minulú prednášku a teraz si chceme ukázať ešte vlastne nejaké príklady, že na čo by sme mohli použiť, alebo to je ešte možno jeden taký typický príklad, na čo by sme mohli použiť odovzdávanie hodnoty referenciou. A to je funkcia swap, to je funkcia, ktorú budeme aj dosť často používať. Takže to je funkcia, ktorá vymení hodnoty dvoch premenných, v tomto prípade premenných typu int. Takže predstavme si, že máme nejaké dve premenné x a y, do nich dostaneme nejaké hodnoty, v tomto prípade sme ich načítali, ale môže to byť aj hociaký iný spôsob, ako sa tam dostanú nejakým výpočtom. A teraz by sme nejakým spôsobom chceli dosiahnuť to, že to, čo bolo pôvodne v x, bude v y a to, čo bolo v y, bude v x. Hej? A na to si chceme napísať funkciu swap a potom vypíšeme, že či to naozaj fungovalo. Ale teda toto je nezmyselný program, ale uvidíme, že funkcia swap sa nám teda naozaj zíde aj niekde v nejakých zmysluplnejších situáciách. No a funkcia swap musí, keďže ona má meniť, hej, ona má nejakým spôsobom, dajme tomu, že používateľ zadal, ja neviem, x rovná sa 1 a y rovná sa 2 a na konci potom swape má platiť naopak, že v x bude 2 a v y bude 1. Takže ona musí nejak zmeniť ten obsah premenných x a y, takže ona ich nutne musí dostať referenciu, aby mohla ich obsah meniť. Hej. Ale súčasne ona aj využije ten obsah, hej. Ona naozaj použije to, že tam bola jednotka a dvojka na to, aby to vymenila. No a teraz, ako prebieha vôbec tá výmena, tak potrebujem na to nejaké pomocné miesto. Hej. Takže ja možno si túto funkciu skopírujem, aby sme si ukázali, možno odsimulovali, ako funguje. Tak si ju skopírujem túto do editora. Takže predstavme si, že mám x1 a túto vo funkcii main. Možno si skopírujeme kúsok mainu. Máme nejaké premenné, ani nebudeme ich načítavať, ale niečo tam rovno dáme. A zavoláme teraz, že swap xy. Okay. Tak čo sa stane? Tak máme premenu x, to je jednotka, máme premenu y, to je dvojka. A keď sa spustí funkcia swap, tak tam má premenné a a b. A vlastne ačko bude len nové meno pre xko. Takže toto je tiež tá premena a x je vlastne to isté ako Ačko a premena y je to isté ako Bčko. Hej, takže toto v maine je to x a y a v tej swap je to a a b. A sú to len iné mená pre ten istý kúsok pamäte. No a čo robí ten swap? Swap si vyrobí ešte jednu premenu, ktorú volá tmp ako temporary, dočasná premena. Swap tmp. A vlastne použije ako také odkladisko. Že do tej premennej si odloží, skopíruje to, čo je v Ačku. Hej, takže tuto do tej premennej si skopírujem jednotku. Potom
do Ačka si skopírujem tú dvojku, ktorá je v Bčku. Hej, takže dvojku skopírujem do Ačka. A v poslednom kroku si tú jednotku, teraz mám v obidvoch dvojku, hej, a tá jednotka je akoby stratená, ale není stratená, lebo som si ju odložila v tom TMP. Takže v poslednom kroku do Bčka nakopírujem to TMP. Hej, takže takýmito tromi krokmi s pomocnou premennou nejako dočasno viem vymeniť obsah premenných A a B. A súčasne, teda keď sa vrátim túto doménu a išla by som vypisovať X a Y, tak sa mi vypíše teda naopak 2, 1, hej, že sa mi prehodili. A vlastne to, že som ich prehodila v Ačku a Bčku, sa odrazilo aj na tom X a Y. Takže toto je klasická funkcia, ktorú vravím ešte využijeme neskôr na prednáškach a ktorá ale dobre ilustruje to použitie akoby odozdávania premenných referenciou a argumentov referenciou. Keby som tu tie enditka vynechala, tak kompilátor by bol spokojný, normálne by to skompiloval, by to zbehlo, ale vlastne čo by sa stalo je, že tie x a y by sa nakopírovali vlastne do nejakých Ačka a Bčka, takže by som mala zvlášť premenné x a y a zvlášť premenné a a b. Tu by bolo 1, 2. Na začiatku by swap dostal nakopírované 1, 2. Hej. On by urobil tam tú rošádu a vlastne dostal by tam 2, 1 v svojich premenných AB. Sorry. Ale keď by sme skončili funkciu swap a vrátili by sme sa do mainu, tak tam by tie premenné dostali nezmenené. Hej? Lebo keby to tu nebolo referenciou, tak to, čo sa tu deje vnútri, nemá žiaden vplyv na toto. Hej? Takže toto je dôležité, že tam, kde chcem, aby sa mi tá premenná menila, musím dať to enditko. Dobre. No a prečo, jeden z dôvodov, prečo by sme mohli tiež používať akoby referencie, keď chceme odozdať viacero nejakých hodnôt z funkcie, tak je aj to, že niekedy máme funkcie, ktoré očakávajú, že ich vstupné parametre splňajú nejaké podmienky. Máme tu taký jednoduchý príklad nejakej funkcie, ktorá hľada deliteľov, sa zase vraciame k tým deliteľom, ktorí boli na teste, hľada všetkých deliteľov čísla n a vráti ich súčet, sumofdivisor, súčet deliteľov. Takže vytvorí si nejakú premenu sám, v podstate nie je dôležité prechádzať cez všetkých možných deliteľov, ak nájde deliteľa, pripočíta ho k tomu súčtu a na konci vráti súčet. Takže toto je funkcia, ktorá fajn funguje, lenže ona funguje v zásade správny výsledok nám dá iba vtedy, keď to n je kladné, hej, asi nula by to tiež nefungovalo. Pre nulu sme sa vraveli, že všetci všetky čísla delia, takže ten súčet by bol nekonečný, to ani nevieme nejak dať do toho intu. A pre záporné čísla by bolo dobre definované možno nejaký súčet deliteľov, ale tuto teda by vrátil vždy nulu pre záporné čísla, takže to možno tiež nie je to, čo chceme. Takže správny výsledok dáva iba pre kladné čísla n. No a môžeme sa spoliehať, teraz tá funkcia je napísaná tak, že my sa spoliehame, že to číslo je kladné a nejak to nekontrolujeme, dokonca to vypýtame od používateľa, zadaj kladné celé číslo a keď nám on zadá minus 7, my mu vypíšeme nulu a vôbec nás netrápi, že to asi je nezmysel. Dobre. Takže môžeme to rôznymi spôsobmi riešiť takú nejakú kontrolu, že my by sme mohli na začiatku tej funkcie sa skontrolovať, či naozaj nám používateľ dal kladné číslo a keď nie, tak teraz urobiť niečo, že došlo ku chybe, nejakým spôsobom vyhlásiť tú chybu. Jeden spôsob, akým by sme to mohli urobiť, je použiť funkciu exit, to je hotová funkcia. Nachádza sa, musíme použiť toto cstdlib, v ktorej sa nachádza táto funkcia a táto funkcia má taký význam, že okamžite ukončí celý program, ktorý beží a nejako vráti akýsi program, oni aj na konci vrácajú nejaké číslo, aj celý program vráti číslo, takže tuto môžeme vrátiť nejaké špeciálne číslo, ktoré je uložené v konštante exit failure, ktoré znamená, že došlo k nejakej chybe. Takže táto funkcia exit vlastne ukončí celý program, nebude sa pokračovať v tej funkcii, nebude sa pokračovať v maine, proste program skončí, že niečo sa stalo zle. To je jeden spôsob. Druhý podobný spôsob je funkcia assert. Tá je možno ešte taká krajšia, lebo je tu vlastne akoby menej kódu, není tam žiaden if. Tá funkcia assert sa nachádza v knižnici c-assert. A funkcia assert teda funguje tak, že napíšem assert a do zátvorky dám nejakú boolovskú podmienku logickú, napríklad, že n väčší ako 0.
A tá funkcia assert vlastne robí to, že pokiaľ to platí tá podmienka, tak neurobi nič. Hej, on vlastne len kontroluje, že platí, fajn, ide ďalej. Ale pokiaľ to neplatí, pokiaľ by nám dal niekto zlý vstup, napríklad n rovná sa 0 alebo n rovná sa minus 7, tak zase v podstate tá funkcia assert spraví to isté, ako robil ten exit, že okamžite ukončí program a vypíše nejakú hlášku, v ktorej je trochu aj jasné, že kde to nastal ten problém. Hej? Takže vieme, že ktorý assert asi, keby sme ich mali viacej, tak v ktorom asserte nám to spadlo. Takže tú funkciu assert tiež ešte uvidíme aj neskôr, je celkom dobrá na kontrolu takýchto nejakých podmienok a tiež má teda ten efekt, že ukončí celý program, pokiaľ to neplatí. No ale možno niekedy nechceme byť taký prísny, že hneď ukončíme celý program. Možno by sme chceli normálne akoby tú funkciu sum of divisors nejakým spôsobom ukončiť a povedať tomu mainu, že môže pokračovať, ale že teda nevieme mu vrátiť ten súčet, lebo nám dal zlý vstup. No a to možno, tým pádom by sme potrebovali tomu mainu dávať akoby dve hodnoty. Jednak ten samotný súčet, ktorý on chcel spočítať a jednak nejaký indikátor, že či ten súčet či je dobrý, či vstup do našej funkcie súčet deliteľov bol tiež správny. Takže chceme vrátiť dve hodnoty a to vieme, že sa naraz nedá, takže jednu z nich budeme vrácať ten indikátor, či sa podarilo sčítať deliteľov, budeme vrácať ako návratový typ, ten zmeníme na bool. A samotný súčet budeme ukladať do to nejakej premennej, ktorú nám používateľ dá ako referenciou. No a telo funkcie sa nám zmení takým spôsobom, že na začiatku skontrolujeme, či n je menej rovné 0. Ak áno, tak je zlé, hej, tak nebudeme počítať žiadnych deliteľov, ale vrátime false, že zlý vstup. A v opačnom prípade počítame deliteľov, výsledok sa ukladá do toho sám, ktorý už teraz tu nebude mať ako lokálnu premenu, ale priamo používame túto premenu, ktorú nám dali a na konci vrátime true, že áno, podarilo sa nám sčítať deliteľov. No a tuto je to použité, že ak sa podarilo sčítať deliteľov, tak ich vypíšeme súčet, ak sa nepodarilo sčítať deliteľov, tak povieme, že bol zlý vstup. Takže nemusí program len tak skončiť s nejakou divnou chybou, ale môžeme nejakým spôsobom pekne napísať používateľovi, že v čom je problém. Dobre, čas sa nám pomaly končí, takže ešte veľmi rýchlo, tu si prípadne pozrite aj sami v prednáške. Môžeme mať v programe viacero funkcií, jedine treba ich správne usporiadať, aby vždy sa volali, vlastne táto funkcia f1, toto by nám neskompilovalo, lebo funkcia f1 volá funkciu f2, tá je zadefinovaná pod ňou, takže treba ich dať v takom poradí, aby f2 bola prvá a potom sa môže zavolať vo funkcii f1. Takisto všetky funkcie väčšinou píšeme pred funkciu main. Funkciu main, teda vlastne tak ako ju poznáme už aj od prvých programov, tak je to vlastne naozaj funkcia. Má návratový typ int, to ste si asi všimli. To, čo vracia, vlastne odovzdáva operačnému systému nejaké číslo, zvyčajne to číslo je 0, pokiaľ sa spustil program správne, alebo niečo iné, ak tam došlo ku chybe. My to nebudeme veľmi používať a testovaču chcete vrácať hodnotu 0, lebo inak vám vyhlási chybu. No a teda zatiaľ sme vo funkcii main nepoužívali žiadne argumenty, ale môže mať aj argumenty, to si ukážeme neskôr. Takže to by asi bolo na dnešnú prednášku všetko. Vlastne tento záznam typu struct budeme brať v stredu spolu s poliami.